Dobré odpoledne, dámy a pánové. Vítám vás u dalšího webináře programu Skutečně zdravá škola. Pokračujeme v naší tematické sérii Cesta k pohodě ve škole Wellbeing nejen pro učitele. Tentokrát se zaměříme na to, jak si udržet zdravou váhu. Vítám taky naši dnešní lektorku Evu Blaho, která je nutriční terapeutka, ředitelka programu Skutečně zdravá škola na Slovensku a naše dobrá kamarádka. Z tohoto webináře bude pořizován záznam, čili dnes večer dostanete na svoje e-maily odkaz na YouTube záznam a také dostanete informace o dalším webináři v této sérii. Tato série je vám nabízena zdarma díky podpoře společnosti Savencia Fromage and Dairy Czech Republic a jejich značky Lučina. Velice děkujeme za jejich podporu a můžeme začít. Pokud budete mít na Evu, kterou tímto vítám, jakékoliv dotazy, prosím, pište je do chatu. Já je Evě přetlumočím. Na konci předpokládám, že vám umožním zapnout si mikrofony a zeptat se Evy přímo vaším hlasem. Zatím děkuji, přeji hezké odpoledne, zajímavou přednášku, prezentaci a předávám slovo Evě. Dobrý deň, prajem, ahoj, tam ďakujem za predstavenie a úvod. Ako počujete, tak rozprávam po slovensky, takže kľudne, keď budete, keby som povedala nejaké slova, ktoré už si možno neviete preložiť, tak Tom napíšte do chatu a Tom ma pozastaví a spoločnými silami to nejako preložíme. Čiže moje meno je Eva Blaho, výžive sa venujem v podstate už skoro 15 rokov a mám aj vlastnú konzultáciu, venujem sa konzultačnú činnosť, venujem sa ale teda hlavne skutočne zdravej škole. No a ešte predtým, ako som sa začala venovať skutočne zdravej škole, tak intenzívnejšie, tak sme aj spolu s doktorom Minárikom a ďalšími odborníkmi napísali zo pár kníh na tému dieta pri ochoreniach, či už diabetes, žlčník a slinivka, alebo játra, pri ochoreniach játra, alebo metabolizme cholesterolu. A niektoré knihy sú preložené aj v češtine, takže ak by ste chceli vedieť viacej do hĺbky, tak nájdete aj na vašom trhu. Konkrétne sú to knihy Dieta pri ochorení diabetes a pri ochoreniach žlčníku a slinivka. Ale poďme teda sa venovať tejto téme zdravého chudnutia. V podstate, čo to zdravé chudnutie je? Je to niečo o tom, keď hovoríme o chodnutí, mnohí z nás si možno predstavia rôzne diety, pri ktorých za pár týždňov schudnú niekoľko kilogramov. Ale to nie je náš cieľ. Zdravé chudnutie je o trvalej zmene životného štýlu, ktorá vedie takej udržateľnej strate hmotnosti a zlepšeniu celkového zdravia. Nejde len teda o to, aby sme stratili kilá, ale aby sme zmenili naše návyky na dlhú dobu. A tento proces by mal byť pomalý a postupný. Ideálne je, keď je to pol kila až 1 kilo týždenne. Takto vlastne predídeme všetkým zdravotným rizikám alebo väčšiny zdravotných rizík, ako je teda neslávne preznámený jojo efekt, kedy tedy sa tá rýchlo stratená váha aj vráti rýchlo naspäť. Základnými princípmi sú vlastne teda vyvážená strava, všetko si rozoberieme detailnejšie, pravidelná fyzická aktivita, hydratácia a dostatočný spánok. Sú to hlavné piliere a vyvážená strava to je základ. Musí byť vyvážená v tom spôsobe, že obsahuje všetky potrebné živiny, to znamená, že je tam v každom jedle sa nachádza dostatok bielkovín, ktoré sú nevyhnutné pre udržanie a budovanie svalov. Zdravé tuky, ktoré sú dôležité zase pre vstrebávanie vitamínov a správne fungovanie nášho tela, hlavne teda hormónov
a takisto komplexné sacharidy, ktoré nám poskytujú energiu na celý deň. A v rámci tých komplexných sacharidov prijímame aj vlákninu, ktorá je dôležitá pre ten pocit sítosti, ktorý dostávame a hlavne teda správnu peristaltiku čriev a správne trávenie. Denný príjem ovocia a zeleniny nám zabezpečí potrebné vitamíny, minerály a antioxidanty, ktoré ochránia naše telo. Čo sa týka pravidelnej fyzickej aktivity, tak proste bez pohybu to nejde. Môžeme mať, hovorí sa síce, že 80% chudnutia je strava, ale tých potrebných 20% je práve tá fyzická aktivita alebo pohyb. Ideálna je kombinácia aerobného cvičenia, ako je napríklad beh, plávanie alebo bicyklovanie a zase silový tréning na druhej strane, keď posilňujeme s váhami. Ideálne môže to byť aj vlastná váha, ale aj nejaké záťažové činky, tak to je ideálne. Ide o to, že aeróbne cvičenie, ako je teda ten beh, plávanie, spaľuje kalórie a zlepšuje srdcovo-cievny systém, zatiaľ čo ten silový tréning pomáha udržiavať a budovať svalovú hmotu. Čo sa týka hlavne teda žien a prevencie predchádzaniu osteoporózy, tak takýmito silovými cvičeniami si budujeme aj tú kostrovú hmotu a predchádzame tým teda osteoporóze a rednutiu kostí. No netreba však zabúdať ani na každodenné aktivity, ako je chôdza, upratovanie alebo práca na záhrade, ktoré tiež teda prispievajú k nášmu energetickému výdaju. Čo sa týka hydratácie, tak voda je kľúčová pre správne fungovanie nášho tela. Pomáha pri trávení, odstraňovaní toxínov a udržiavaní metabolizmu na správnej úrovni. Odporúča sa piť aspoň 2 až 3 litre vody denne v závislosti od našej fyzickej aktivity a vonkajšej teploty a teda jedná sa hlavne o vodu, čistú vodu alebo teda nesladené čaje. No a spánok, tam je vlastne všeobecné odporúčanie okolo tých 6 až 8 hodín denne. Objavuje sa čoraz viacej aj dôkazov, aj teraz možno, ak ste zachytili tieto najnovšie trendy, čo sa týka takého biohackingu alebo predĺženia života, tak je ideálne chodiť spať v rovnakom čase a ideálne pred tou polnocou. Nielen, že teda si zabezpečíme týmto kvalitným spánkom aj nejakú energiu na nadsledujúci deň, ale si aj predĺžujeme tým život a kvalitu života. Každý z nás potrebuje mať pred sebou cieľ. Pri chudnutí by tie naše ciele mali byť smart. To znamená, že sú špecifické, merateľné, dosiahnuteľné, reálne a časovo ohraničené. Je rozdiel povedať si, že chcem schudnúť a stanoviť si, že chcem schudnúť 5 kg za 2 mesiace. Tieto krátkodobé ciele nás motivujú na začiatku, zatiaľ čo dlhodobé ciele nás udržujú na správnej ceste po celý čas. Ideálne je nastaviť si aj nejakú takú príjemnú motiváciu, či už je to nejaké schudnutie do letnej sezóny, alebo niektoré v určitom období to ženy mávajú zase, že chcú schudnúť či už na vlastnú svadbu, alebo svadbu niekoho blízkeho, alebo na nejakú takúto špeciálnu udalosť. Zároveň dôležité monitorovať si tento svoj pokrok, či už pomocou denníkov, aplikácií na sledovanie kalórií alebo pravidelným vážením. U žien sa neodporúča váženie častejšie ako raz za mesiac. Je to hlavne kvôli tým hormonálnym výkyvom a procesom, ktorými prechádzame každý mesiac a to veľmi ovplyvňuje aj tú hmotnosť tela, v podstate taký ten obsah vody a celkovej hmotnosti. Týmto spôsobom môžeme vidieť, ako ďaleko sme už dospeli a čo ešte musíme zlepšiť. Ale určite mi dáte za pravdu, že najlepší spôsob, ako merať svoje úspechy a teda stratu hmotnosti je na vlastnom oblečení. Že ani sa nepotrebujete vážiť a keď si oblečiete nejaké obľúbené nohavice a vidíte, že teda už sú vám voľnejšie, tak je to ešte veľmi príjemná motivácia na ďalšie pokračovanie a dodržiavanie týchto všetkých nastavení. Dôležité je vybudovať si nejaký nový návyk. Treba si stanoviť teda konkrétny cieľ, vyhradiť si naň čas a miesto a robiť malé kroky. Naviazať si ten nový návyk na existujúci a sledovať svoje pokroky, byť trpezlivý. To znamená, že poviem si, chcem do 6 mesiacov schudnúť 5 kg
alebo aj 10 kg. A to znamená, že potrebujem k tomu zmeniť samozrejme stravu, a potrebujem dostatočne piť a zaradiť nejaký pohyb. Tieto všetky kroky, tieto všetky ciele si ešte rozoberieme na detailnejšie, ale takto zhruba by to malo vyzerať. A vy už si tam môžete dosadiť za seba, za tie svoje, či už tú motiváciu, za tie svoje ciele alebo jednotlivé kroky, ktoré viete, že ste schopná dosiahnuť tak bez toho, aby to nejako veľmi nabúralo ten váš režim. No a poďme si teraz rozobrať výživové poradenstvo, tieto jednotlivé makroživiny. Keď som hovorila teda, že tá strava má byť vyvážená na začiatku a že sú potrebné, aby boli zastúpené všetky makroživiny, tak čo to vlastne znamená? Bielkoviny sú v podstate základným stavebným kameňom pre naše svaly. Aj pri chudnutí je dôležité, aby sme si udržali tú svalovú hmotu a práve tá tuková hmota, aby nám sa stratila, rozpustila, odišla. A je to kvôli tomu, pretože svaly nám pomáhajú spaľovať kalórie aj v pokoji. No a preto by sme teda mali zaradiť do svojho jedálnička kvalitné zdroje bielkovín. Je to chudé mäso, ryby, vajcia, mliečne výrobky, strukoviny alebo tofu. Čo sa týka sacharidov, tak to je zase pre naše telo taký hlavný zdroj energie. Bielkoviny často prirovnávame deťom, že sú to také Lego kocky, z ktorého si postavia všetko potrebné, z ktorého telo vystavia či už svaly, ale aj rôzne bunky a enzymy. A sacharidy sú zase palivo, ktorým všetko poháňajú vlastne celý ten chod toho tela. Ale nie sú všetky sacharidy rovnaké, určite ste už o tom veľmi často počuli, čiže mali by sme uprednostňovať nejaké komplexné sacharidy, tie sa trávia pomalšie a poskytujú nám stabilnú energiu počas celého dňa. Patria sem teda celozrnné obilniny, lušteniny, zelenina a ovocie. Dôležité je vyhýbať sa rafinovaným sacharidom, ako je biely cukor alebo sladkosti, ktoré vlastne zvyšujú hladinu cukru v krvi a spôsobujú pocit hladu. Oni nám spôsobujú dostatočné také uspokojenie, že cítime sa dobre a mňam to je chutné, to je sladké, ale do 2 hodín veľmi rýchlo vyhľadneme a znova sa cítime hladní. A v podstate naše telo prijalo prázdne kalórie, ktoré nás zasytili na chvíľu. Bolo to nedostatočné, čo sa týka z pohľadu tých makronutrientov, že telo nemá z čoho stávať tie bunky, nie je tam tuk na tvorbu hormónov, ale cítili sme sa dobre aspoň na chvíľu. Čo sa týka tukov, tak tie sú nevyhnutné pre správne fungovanie nášho tela. Najmä pre vstrebávanie vitamínov rozpustných tukov, ako sú vitamíny A, D, E a K, alebo DK. A mali by sme teda ale konzumovať hlavne zdravé tuky, ktoré sú teda tie nenasýtené, alebo ako mám na obrázku unsaturated fats, nenasýtené tuky. A tie sú najmä v avokáde, ktoré síce u nás nie je úplne bežné, ale z našich potravín známych sú to orechy, semená, olivový olej a ryby bohaté na omega-3 mastné kyseliny. Veľmi dlho prevládala taká teória, že schudneme iba na nízkotučnej diete, ale čoraz viacej odborníkov vyvracia túto hypotézu, teda že iba na nízkotučnej diete sa chudne a že tuky sú nezdravé, vôbec to tak nie je. Aj pri chudnutí môžeme jesť tuky. To množstvo závisí od viacerých premenných, či už to je pohlavie, vek, aktuálna hmotnosť, či máme nejakú fyzickú aktivitu, či je daná osoba fajčiar, alebo či je tá žena tehotná, alebo nie. Ale tak všeobecne by to malo tvoriť nejakých 20-30% z celkového denného príjmu, čo predstavuje zhruba 1 gram tuku na 1 kg hmotnosti. Toto však pravidlo neplatí pri redukcii váhy, teda pri chudnutí, a preto si to treba prebrať s odborníkom. Čo sa týka tých druhých dvoch skupín, nasýtených tukov a transmastných tukov, nasýtené tuky sú hlavne teda tie z tých živočíšnych zdrojov, ako je červené mäso, mlieko, mliečne výrobky, slanina. Tie by sa mali jesť s obmedzením, treba mať aj taký príjem, určite aj taký príjem dôležitý.
ale v obmedzenom množstve, hlavne naša slovenská a aj česká kuchyňa je bohatá práve na tieto nasýtené tuky, takže bolo by dobré sa inšpirovať nejakým spôsobom v tom jedálničku mediteránnou stravou alebo stredomorskou stravou. No a čo sa týka tých transmastných kyselín, tak tie je dôležité konzumovať alebo mať v jedálničku čo najmenej, vyhýbať sa im skôr. Sú to práve teda tuky z pochutín. Nemám to tu, myslím, že mám viacej rozbrané, ale nemám. Sú to hlavne teda tuky z pochutín, ako sú um, čipsy, alebo ako ste tam vidíte, všetky tie fast foodové jedlá, hranolky. Takisto tie tuky, tieto transtuky nájdete skryté v rôznych keksíkoch alebo čokoládach, takže treba sa vždy pozerať na to zloženie, či už konkrétne tých surovín, alebo celkovej tej tabulky, že aký pomer tukov, aké množstvo a akých tukov sa nachádza. Ale k tomu čítaniu tých etiket sa ešte dostaneme v rámci tohto webináru. Čo sa týka vlákniny, tak tá je hlavne dôležitá na teda správnu peristaltiku. A keď máme dostatok vlákniny v tom jedle, tak prichádza po zjedení nejakého jedla, či už obeda alebo raňajok, tak prichádza taký väčší pocit tej sítosti. Hej, že je tam taký ten pocit zadozučinenia, nasytenia a nie je tam potreba, že dať si ešte niečo malé, dať si ešte niečo sladké. No, tú vlákninu nájdete teda v rôznych druhoch zeleniny a ovocia. Často veľmi veľké množstvo sa nachádza aj práve v lušteninách, či už to je čočka, alebo fazoľa, alebo cícer, alebo teda cizrna. No a najviac ich nájdete aj v celozrnných obilninách. Okrem toho teda, že nám pomôžu cítiť sa tak cítejšie, tak nám pomôžu aj regulovať vlastne peristaltiku čriev, čo znamená teda, že pravidelné vyprázdňovanie a predchádzanie nejakej zápche alebo teda práve naopak hnačke. No a mikroživiny sú teda látky, ktoré sa nachádzajú v strave v malých množstvách, sú to vitamíny a minerály. Vitamíny sú potrebné pre rôzne biochemické procesy, napríklad vitamín C je dôležitý pre imunitu, ale takisto aj hojenie rán, alebo teda poškrabaní na pokožke, alebo ak sa niekomu často objavujú afty, alebo takéto nejaké vredy, tak vitamín C je veľmi dobrý na to hojenie práve tej sliznice a pokožky. Vitamín D určite viete, že je nevyhnutný pre zdravé kosti a aj imunitný systém, ideálne keď je v kombinácii s vitamínom K. No a v podstate, aby sme mali zabezpečené široké spektrum týchto vitamínov všetkých, tak je dôležité jesť aj dostatočné množstvo ovocia a zeleniny. Hovorí sa tomu teda, že jesť dúhu na tanieri, aby ste nemuseli riešiť, či mám dostatok vitamínu A alebo takého, tak keď si dáte z každý deň každej farby dúhy jednu porciu, tak máte zabezpečené aj dostatok vitamínov. Okrem toho, teda týchto vitamínov sa v tom ovoci a zelení nachádzajú aj minerály a antioxidanty. Antioxidanty sú dosť nevyhnutné v dnešnej dobe, pretože vplyvom či už stresu, fyzickej námahy, alebo nejakých vplyvov prostredia, ako môžu byť nejaké pasívne fajčenie, alebo rôzne chemikálie z prostredia, pesticídy alebo takéto konzervačné látky, tak dochádza v organizme k poškodeniu buniek, vlastne tzv. Oxidačným stresom. To znamená, že sa do tela dostanú látky, ktoré telo nevie úplne spracovať a oni potom to telo znútra poškodzujú a antioxidanty sú práve tie, ktoré chránia ten náš organizmus pred poškodením. Takže plnia aj takú ochrannú funkciu, čo je veľmi užitočné v dnešnej dobe. Hovorím, že nemusí to byť len teda nejaké tie environmentálne alebo z prostredia látky, môže to byť vyslovene aj stres alebo práve ten nedostatočný spánok, kedy sa naše telo nedokáže poriadne zregenerovať. No a čo sa týka minerálov, tak tam v podstate také najznámejšie a najdôležitejšie sú železo a vápnik.
Železo je potrebné pre tvorbu hemoglobínu, ktorý prenáša kyslík v krvi. Vápnik je zase dôležitý pre zdravie kostí a zubov a v podstate ženy, a hlavne ženy, ale teda aj muži by sme mali už na to myslieť po tej 30-ke, 40-ke a mať dostatočnú zásobu alebo teda dostatočný príjem vápnika, aby sme si budovali a udržiavali to zdravie tých kostí a predchádzali osteoporóze. Takisto je dôležitý horčík pre správne fungovanie nervovej sústavy v dnešnej dobe, také uponáhľanej, kedy by sme všetci veľmi radi chceli spomaliť alebo nájsť nejaký ten vnútorný pokoj, tak práve horčík nám môže k tomu pomôcť. No a tieto minerály získavame či už z toho ovocia zeleniny, ale hlavne sa nachádzajú aj v mliečnych výrobkoch, mese a práve v tých celozrných obilninách. Veľmi dobrou pomôckou, ktorú vlastne však používame my na školách a určite aj vy sa s tým stretávate, ak ste školy, skutočne zdravej školy, že je práve tento zdravý tanier. Je tam veľmi pekne zobrazené, koľko v akých častiach, a takou jednoduchou pomôckou je, keď si neviete vybaviť ten zdravý tanier, pretože možno sa niektoré verzie odlišujú, tak tá bielkovina alebo to mäso by mala byť vo veľkosti vašej dlane otvorenej. A zelenina a ovocie by mali byť tri také zovreté peste. A zvyšok by mal byť obilnina. Obilniny, alebo teda také tej sacharidovej prílohy, ako je rýža a zemiaky, by malo byť o niečo menej ako zeleniny. Viac tej zeleniny, prípadne toho ovocia by malo byť viacej. No a je veľmi dôležité, keď aj si nájdete nejaký jedálniček alebo nejaký štýl stravovací, tak každý človek sme iný, sme jedinečný a preto je veľmi dôležité prispôsobiť ten jedálniček alebo tie odporúčania, nejaký ten štýl na základe vašich potrieb. Či už to je vek, pohlavie, to, či sa hýbete, alebo či máte nejaké zdravotné problémy. Pretože nie všetky tieto stravovacie štýly sadnú úplne každému. Niekomu môže vyhovovať viacej bielkovín, niektorí majú radi také tie diety, ako bola kedysi taká známejšia Dukanová dieta, teraz je to možno skôr tá paleostrava, taká viacej bielkovinová, inému zase vyhovuje viacej sacharidov. Niekto potrebuje 3 jedlá denne, alebo teda stačia mu 3 jedlá denne, niekto potrebuje 5 jedál denne. No a je teda dôležité, aby sme, pokiaľ budete dodržiavať tieto princípy tohto vyvážených tých nutrientov alebo toho zdravého taniera, tak je jedno, že či budete jesť 3-krát denne alebo 5-krát denne. Ak potrebujete jesť 5-krát denne, tak aj pri 5 jedlách denne sa vám podarí určite schudnúť. Ešte čo sa týka toho zdravého taniera, tak veľmi dôležité je dodržiavať, alebo teda skôr plánovať si to. Hlavne na začiatku, keď aj sa rozhodnete, že idete sa stravovať podľa určitého smeru, tak je dobré si spraviť vlastný jedálniček na celý týždeň. Pretože sú dni, kedy prídete unavené z práce alebo unavený z práce a neviete, čo navariť, nemáte nič nakúpené a nič sa vám nechce a siahnete po takých jedlách, ktoré sú rôzne rýchle, ktoré máte zaužívané. A už tým pádom sa vám potom ťažšie nabieha na nejaké tie nové návyky a nové predsavzatia. Keď si naplánujete jedálniček, nakúpite si podľa toho, tak už máte o jednu ako keby takú prekážku menej, lebo už viete, že všetko to máte, viete, čo chcete, nemusíte rozmýšľať nad tým, čo si máte dnes uvariť, ale idete rovno na to. Takže toto je veľmi, veľmi užitočná pomôcka. Aj keď to možno zabera na začiatku viacej času, že sadnúť si k tomu, naplánovať si, čo asi budem, ešte k tomu spraviť nákup navyše, zostaviť nákupný zoznam, tak ten nasledujúce dni a týždne sa vám to vráti naspäť ako odmena.
Prečo chceme schudnúť? Chceme sa cítiť lepšie? Chceme teda zlepšiť svoje zdravie? Chudnutie nie je len o tom, čo jeme a ako cvičíme. Veľmi dôležitý je práve tento psychologický aspekt, ak nie možno najdôležitejší. A prvým krokom je nájsť si motiváciu. Aká motivácia je vaša motivácia? Je to práve to zdravie? Máte zdravotné problémy? Chcete sa cítiť lepšie? Alebo chcete sa pripraviť na nejakú udalosť, čo som už spomínala? Prípadne ste si uvedomili, že či už máte malé deti, alebo staršie deti, alebo vnúčatá a teraz zrazu vám ten váš aj zdravotný stav, alebo aj ten fyzický stav nedovoluje robiť všetky také aktivity, ako ste si predstavovali a chcete či už sa, dajme tomu, lepšie vedieť ohnúť, upraviť si bolesti alebo problémy s chrbticou, alebo si chcete vedieť vybehnúť s deťmi hore schodami alebo hore kopcom. Akákoľvek motivácia to je, alebo len je taká jednoduchá motivácia, že vyzerať lepšie, alebo teda pripraviť sa na tú svadbu niekoho vlastnú, alebo máte nejaké vysnívané šaty a chceli by ste si ich znova obliecť alebo kúpiť pre seba. Tá motivácia môže byť rôzna, aj takáto jednoduchá, aj možno niečo s tým zdravím, čokoľvek. Ale v podstate je dôležité túto motiváciu mať stále na pamäti počas celej cesty. Nespustiť z toho. Pri chudnutí sa vlastne nevyhneme všelijakým prekážkam psychologickým, ako sú teda stres, zlá nálada, nedostatok sebadisciplíny, to sú také tie vnútorné prekážky, ale prídu aj prekážky z vonkajšieho prostredia. Rodinný člen, dieťa ochorie, vyhodí vás to z nejakého tej rovnováhy, z nejakého toho rytmu, čo ste mali zaužívaný, alebo uzavierka v práci, alebo vypadne kolegyňa, musí to prevzať za ňu, čiže zase nahromadená ako keby viacej robota, tým pádom nemáte dostatok času na seba, ako ste mávali a je to potom oveľa náročnejšie. No a ako sa teda s tým vysporiadať? Dôležité je teda ten stres, zvládanie toho stresu. Lebo keď sme v strese, tak často siahneme po nezdravých jedlách, aby sme sa cítili lepšie. Aj ukľudniť si nervy, musím si dať čokoládu, alebo potrebujem niečo sladké, alebo si zapaliť cigaretu, a čokoľvek, aký je takýto nejaký prehrešok každej z nás. No a tu je dôležité naučiť sa zvládať ten stres inými spôsobmi. Napríklad nejakým cvičením, či už to je nejaké také cvičenie ako yoga alebo pilates, ale môže to byť aj úplne iný druh cvičenia. Môže to byť prechádzka do lesa. Hej. Môže to byť meditácia, ale nemusí byť, lebo určité formy meditácie sú v podstate aj to, keď si nájdete nejaké hobby, či už to je maľovanie, vyšívanie, alebo kreslenie, alebo aj čítanie. Je to v podstate činnosť, kedy spomalíte a presuniete sa vlastne z tej hlavy, tam, kde riešite tie problémy a nahromadené starosti a presuniete sa niekde do úplne iného sveta. Ideálne, ak robíte niečo s rukami aj na tej záhrade a musíte sa sústrediť práve na to, čo robíte v danom momente a nebyť niekde v hlave a trápiť sa všetkými starostiami, ktoré vás pohltili. Dôležitá je teda aj tá sebadisciplína, lebo to je taká veľká a kľúčová úloha v tomto celom procese. A aj keď sa nám niekedy nechce cvičiť, áno, máme svoje dni, alebo teda nečakané nahromadená práca a chceme si dať to nezdravé jedlo, máme na strašnú chuť, je práve v takýchto chvíľach dôležité držať sa tých svojich cieľov. V tom nám pomôže to plánovanie. Že si naplánujem ten týždeň jedálničiek, mám naplánované stretnutia, či už vo fitku, alebo ešte s nejakou kamarátkou, s ktorou chodíme pravidelne na prechádzku. Niečo, čo v podstate mám či už v tom kalendári, alebo dohodnuté a nemôžem to len tak ľahko vzdať. Takisto je dôležité alebo si v rámci tohto plánovania môžete nastaviť nejaké malé odmeny za to, že dodržujete plán a pripomínate si dôvody, prečo ste sa na túto cestu vydali. Tie odmeny môžu byť rôzne, určite nie teda vo forme nejakých jedál alebo teda nejakých prehreškov, to by nebola skôr odmena, ale nájsť si niečo iné, čo vám spraví radosť. A môžu to byť zase nejaké ďalšie nové šaty alebo nejaké oblečenie, čokoľvek, čo vám robí radosť.
Čo sa týka sebalásky a prijatie, tak v podstate sme v generáciách, alebo teda také plus minus táto moja generácia, vaša generácia, máme tendenciu byť na seba príliš prísni. Aj a neprispieva k tomu ani teraz vlastne taký ten štandard alebo nastavené nejaké tie štandardy zo sociálnych sietí, ako máme vyzerať. Je však dôležité uvedomiť si, že každý z nás je jedinečný a že chudnutie je proces, ktorý si vyžaduje čas. Namiesto toho, aby sme sa kritizovali za tie malé neúspechy, by sme mali oslavovať každý krok a pokrok a byť na seba hrdý. A práve táto sebaláska prijatie sú dôležité pre udržanie motivácie a dlhodobého úspechu. Ako určite každá z nás si nastaviť taký cieľ, ten cieľ taký reálny, že nie je to, aby som vyzerala ako nejaká modelka alebo herečka. Ide o to, že aby som sa ja cítila dobre. A, a áno, zmestiť sa do nejakých tých šiat, ale cítiť sa, ale nebyť pritom zase nejaká vychudnutá. A hlavne sa cítiť dobre tým, ako vyzerám. Tu by som teraz trošku zmenila tému a prešla v podstate o takom veľmi častom ochorení, ktoré býva práve spojené s nadváhou. Keďže pri nadváhe vlastne väčšina toho tuku a tej hmotnosti je sústredená okolo v tej abdominálnej časti, čiže okolo brucha v páse, tak dochádza tam k tukovej chorobe pečenia alebo játer alebo steatóza játer a je to stav, pri ktorom dochádza k nadmernému hromadeniu tuku v pečeňových bunkách. Ten tuk sa najprv ukladá okolo orgánov, alebo teda začne v pečení a potom okolo orgánov a takto ich obalí. Je to taká izolácia, ale je to aj nezdravá izolácia. Tento stav môže byť spôsobený rôznymi faktormi, vrátane teda nezdravej váhy, nezdravej stravy, nadváhy, cukrovky alebo nadmerného požívania alkoholu. Kedy si to bývalo teda hlavne z alkoholu, v dnešnej dobe to už sa aj tomu hovorí, že nie je alkoholická stukovateľná pečeň alebo teda játra. Už sa rozlišujú tieto dve diagnózy. A hoci táto tuková choroba pečene nemusí mať v počiatočných štádiách žiadne príznaky, môže viesť k vážnym komplikáciám, ak sa nelieči. Môže prejsť do zápalu pečenie, fibrotizácie a nakoniec až do cirhózy, čo je nezvratné poškodenie játer. No a čo sa týka prevencie a liečby, tak tam je dôležité hlavne teda zmena životného štýlu. Veľmi veľkým faktorom, čo prispieva k práve tejto tukovej chorobe pečenie, je fruktóza. Ale nie je to fruktóza z ovocia, ako by ste si mohli myslieť, lebo fruktóza je teda cukor, ktorý sa nachádza hlavne v ovoci. Je to skôr fruktóza vo forme rôzneho glukózovo-fruktózového sírupu, ktorý sa nachádza v rôznych tých spracovaných potravinách, či už sú to rôzne cukriky, keksiky, alebo aj môžu to byť aj v nejakých tých spracovaných jedlách aj na to chutenie. Takže tam je dôležité práve pozerať tú etiketu. A veľmi často sa to môže nachádzať práve napríklad aj v ochutených jogurtoch, hej? Že je lepšie kupovať biely jogurt a radšej si tam dať džem s cukrom, doma vyrobený alebo od nejakého poctivého farmára, ako kupovať ochutené jogurty, kde je práve pridaný glukózovo-fruktózový sirup alebo fruktóza ako taká. Takže takéto nadmerná konzumácia tejto fruktózy môže viesť môže byť jedným z tých faktorov, čo vedie k tukovej chorobe pečenia. No a teda ako k tomu predchádzať, čiže dôležité je teda úprava stravy, obmedziť príjem tých nezdravých tukov, tých nasýtených, ale hlavne tých transtukov a cukrov, tých jednoduchých cukrov. A ono veľmi ľahko sa hovorí, že vynechajte to, ale čo namiesto toho? No tak namiesto toho je práve dôležité zaradiť zvýšenie tej zeleniny, ovocia a tých celozrnných výrobkov. Keď toto začnete viacej zaraďovať, tak automaticky vám začnú vypadávať práve tie nezdravé potraviny, lebo už tam nebude miesto v tom jedálničku. To máte, ako keď máte plný stôl práve takýchto, dajme tomu na ilustráciu nezdravých jedál a vy tam začnete pridávať brokolicu a mrkvu
a kedlubnú a kapustu alebo ovocie a tie ostatné veci začnú padať z toho stola, lebo už sa tam nepomestí všetko. Takže takisto je to aj s tým jedálničkom. Začnite postupne pridávať a každý týždeň niečo nové navyše alebo navýšiť množstvo zeleniny. Postupné kroky môžu byť práve také, že každý týždeň zvýšite pomer medzi celozrnnými a bielým pečivom alebo obilninami. Hej, že začnete na 20% pridávate do koláča celozrnnú múku a zrazu za 2 mesiace ste na 100% celozrnnej múky, hej, lebo už tá biele sa tam nezmestí. Ale stačí, keď sa dostanete na 50 na 50, 50% celozrnej a 50% bielej. Druhý krok si môžete dať práve to navýšenie tej zeleniny. Každý týždeň pridáte nový druh zeleniny, alebo na to množstvo zeleniny začnete na 50 gramoch, potom 100 gramov a zrazu už máte 400 a 500 gramov zeleniny, čo je odporúčaný denný príjem podľa VHO a ani neviete, ako ste sa tam dostali. Takisto to sa týka aj z tých zdravých tukov, hej, že začnete viacej, raz týždenne budete mať rybu. Najprv si poviete, že raz týždenne si ju zaradíte do jedálnička, potom si ju zaradíte dvakrát týždenne a tým pádom máte menej práve toho červeného mesa, lebo už by ste boli prejedené. Druhým takým krokom tej prevencie a liečbe je fyzická aktivita znova. Nejde o to, že to pomáha len pri chudnutí, ale pomáha to aj pri zlepšení citlivosti na inzulín. Čo sa vlastne deje v tele, keď príjmeme niečo sladké, alebo teda jednoduché cukry, alebo jednoduché sacharidy, tak naše telo, konkrétne pankreas, začne produkovať inzulín, aby sa ten cukor, inzulín sa dostane do krvi a v tej krvi vychytáva ten cukor, aby sa ten cukor dostal do bunky a v tej bunke vlastne dostal do bunky tú energiu z toho cukru, hej, že, aby bunka mohla fungovať. Lenže keď máme týchto sladkých vecí veľa v našom jedálničku, čo v dnešnej dobe má veľmi veľa ľudí, tak ten inzulín chytí ten cukor v krvi, zoberie ho za ruku a príde k bunke a bunka povie, že vieš čo, ja už mám toho dosť, ja nechcem. A oni mu neotvorí dvere. Hej, že ten inzulín pôsobí ako taký kľúč na otvorenie dverí do bunky, ale pri nadmernom množstve príjme cukru, vlastne ten inzulín búcha na dvere bunky a bunka neotvorí, lebo nechce cukor, má dosť energie. A tomu sa hovorí, že vlastne je to inzulínová citlivosť, že v podstate bunky už nie sú citlivé na ten inzulín. A keď znížime ten cukor, ale začneme aj pri tom cvičiť, tak práve bunky začnú potrebovať viacej toho cukru a znovu začnú otvárať dvere tomu inzulínu, sú viacej na neho citlivé a viacej toho cukru sa spotrebuje, dostane sa do tých buniek, nekoluje stále dookola v tom krvnom obehu a neukladá sa vo forme tuku. Lebo práve ten cukor, ktorý nespotrebujeme, sa ukladá ako tuk. Či už v okolí pečenia, v okolí žalúdka, alebo teda aj neskôr aj niekde inde. No a dôležité je vylúčenie alebo zníženie alkoholu. Aj keď teda práve sa nemusí jednať o tú tukovú chorobu, tú alkoholickú formu, na určitú dobu minimálne je dôležité obmedziť ten alkohol. No a poďme teraz na také ešte praktické veci, čo sa týka takých tých, ako pokračovať ďalej, alebo ako to teda aplikovať do praxe. Tak jedným z tých prvých krokov, kde sa to celé začína, okrem toho plánovania, je varenie. Hej, nakupovanie a varenie a to začína teda tým plánovaním. Čiže vždy pred tou návštevou obchodu si pripravte zoznam potravín. Aj to vám aj pomôže, keď ideme, všetci to poznáte určite, keď ideme do obchodu hladný, tak by sme nakúpili, aj nakúpime veľakrát blbosti, ktoré potom zjeme už len preto, že sme ich kúpili, alebo to máme na nejaké zlé obdobie, keď sa potrebujeme posilniť niečím sladkým. Takže týmto zoznamom si teda pripravíte zoznam potravín, to vám pomôže teda vyhnúť sa týmto impulzívnym nákupom a hlavne nechoďte do obchodu nakupovať hladný, alebo si predtým ešte niečo dajte. Naučte sa čítať etikety
a interpretovať nutričné informácie na tých obaloch potravín. Vždy sledujte teda obsah cukrov, tukov aj soli, alebo teda sodíka. Asi možno to bude na začiatku ťažké sa zorientovať, že čoho koľko má byť. Možno hlavne sa sústredte na taký najjednoduchší typ je, že vyberajte si potraviny s jednoduchými zložkami. Pokiaľ to je chlieb a má tam 4, alebo pečivo a má tam 4, 5, 6 zložiek, tak je to OK. Pokiaľ je to zloženie na 3 riadky, tak už to asi OK nie je. Ideálne je, keby tam teda bola aj nejaká tá celozrnná múka alebo nejaká vláknina pridaná. Pokiaľ sú to už nejaké tie spracované potraviny, tam vždy nájdete komplikované zloženie. Tie si možno skúste naštudovať alebo dať možno na taký, že len raz týždenne niečo alebo párkrát, dvakrát týždenne možno za odmenu toto, keď už tak, že s privretými očami. Ale skúste sa sústrediť na potraviny, ktoré nepotrebujú etiketu alebo potrebujú veľmi jednoduchú etiketu. A to zloženie. Pokiaľ tam budú názvy, ktorým nerozumiete, hej, napríklad tie transmastné kyseliny alebo hydrogenizované tuky, um, glukózovo-fruktózový sírup a invertný cukor, tak, alebo ešte nejaké rôzne ďalšie sírupy a cukre, tak takým zložkám sa radšej vyhnite. Pokiaľ to bude mať, že biely cukor, trstinový cukor, tak OK, stále lepšie je možnosť ako tieto formy sirupov z cukru. No a tým, že budete vyberať čerstvé a kvalitné súroviny, uprednostňovať čerstvú zeleninu, ovocie a celozrnné výrobky, tak sa vyhnete vlastne práve tým vysoko spracovaným potravinám, ktoré často obsahujú tie pridané cukry, tuky a sol. Tak ako som to vlastne prirovnávala k tomu preplnenému stolu. Keď máte stôl plný a budete ho mať plný ovocia a zeleniny, tak už sa tam moc tie spracované potraviny nezmestia. Čo sa týka varenia, tak určite veľa z vás sú kuchárky, predpokladám, alebo pracujete v školskej jedálni, taký môj odhad. Takže viete v podstate, aké sú rôzne techniky varenia. Ja sa chcem teda zamerať na to zdravé varenie, to je určite, že varenie v pare, pečenie, grilovanie a dusenie, hej, že to vyprážanie by ste mali čo najviac obmedziť a práve tieto metódy, to varenie v páre, pečenie, grilovanie a dusenie, tam nám zachovávajú veľmi veľa živín a používajú sa s pridaním nejakých minimálnych tukov. A aj sú vlastne aj po tej senzorickej stránke tá chuť a ten vzhľad sú oveľa lepšie a priateľnejšie. Zdravé recepty nemusia byť vôbec zložité. Príklady mi môžu byť zeleninové polievky, grillované ryby alebo celozrné cestoviny so zeleninou. Zamerajte sa vždy na tie jednoduché jedlá, ktoré sú rýchle na prípravu a zároveň sú výživné. Čiže aj keby to boli, taký príklad, u detí ma napadá, že deti majú veľmi radi špagety s kečupom a so syrom, tak v podstate táto forma sa dá tiež spraviť, toto jedlo sa dá tiež spraviť v nejakej zdravej forme. Stačí, keď použijete časť celozrných a časť bielých cestovín tých špagiet a namiesto kečupu sa pripraví paradajková omačka, či už z pasaty alebo z pretlačených, spasírovaných paradajok. Dáte tam bazálku a kvalitný sír. Kvalitný sír, jak sa teraz, jak som si, to parmezán. No, takže aj takéto jedlo obľúbené u detí môže sa spraviť na ten zdravý spôsob, hej, že nemusíte teraz vyhľadávať recepty s avokádom alebo s lososom. Môžu to byť rôzne jedlá s cestovinami na niekoľko spôsobov, že tam je vždy
kopec zeleniny, nemusí byť čerstvá, nemusí to byť šalát, môže byť vždy aj teplne upravená, či už restovaná, grillovaná alebo dusená. K tomu pridáte nejakú bielkovinu, či už to je nejaký tuniak, kotič, alebo aj vajíčko, prípadne aj tofu a zmiešate si a máte hotové rýchle jedlo. Príprava jedla na celý týždeň, to sa mi takisto osvedčilo a aj viacerým klientom sa to osvedčilo. Veľmi často sa stáva, že ten týždeň je dosť náročný a nemáme čas variť si každý deň, čo je úplne normálne. A v tomto prípade to môžete si spraviť tak, že si vytvoríte vlastnú krabičkovú dietu. Cez víkend si navaríte 2-3 jedlá, navaríte si viacej porcií, rozdelíte si to do krabičiek, zamrazíte si to, alebo niektorú časť môžete vákuovo tak zabaliť. V podstate v dnešnej dobe sa predávajú už také tie domáce vákuovačky, aj či už do sáčkov alebo do takých tých sklenených nádob. To si odložíte do chladničky, do mrazničky a potom, keď sa vrátite cez týždeň z práce domov alebo chcete si zobrať obed so sebou do práce, tak len vytiahnete, zohrejete alebo rozmrazíte a máte hotové zdravé jedlo. Prípadne si narobíte len také zmesy, presne práve tá zelenina s mesom, s tuniakom, s kotidžom, namiešate si to a k tomu si už len uvaríte rýchlo cestoviny. Do 10 minút máte hotové jedlo. Takže buď si to takto pripraviť, vytvoriť si vlastnú krabičkovú dietu, vlastné krabičky a zamraziť, keď by to boli také skôr, že prívárkové veci, takéže omáčkové. Pokiaľ by to boli také jednoduché jedlá, tak keď si tam stačí možno si to len naplánovať na ten jedálniček, že ten týždeň si dám cestoviny s týmto a to máte hotové. Pokiaľ máte všetky suroviny doma, tak do 10 minút to máte hotové. Čo sa týka ďalších takých nejakých praktických typov, tak treba využívať sezónne a lokálne potraviny, čiže nakupujte sezónne, je to vždy čerstvejšie, chutnejšie a často aj lacnejšie. Sezónne potraviny majú viac živín a sú čerstvé a v podstate sú nezreli počas prepravy, hej, takže dozreli priamo na mieste, na slnku a tým pádom majú teda viacej živín. Minimalizujte odpady, to znamená, že plánujte svoje jedlá a nákupy tak, aby ste minimalizovali plýtvanie potravinami. Využite zvyšky na prípravu nových jedál, napríklad zo zeleninových zvyškov si môžete urobiť polievku, alebo zvyšky mesa pridať do šalátu. Že uvaríte, robíte nejaké meso pečené s omáčkou, to meso vám ostane, omáčke sa viacej zjedlo, tak to meso si pokrájate na drobné kusky alebo natrháte a použijete do šalátu. Ten šalát nemusí byť studený, môže to byť orestovaná zelenina, takisto, ktorá už možno nemá má svoje najkrajšie dni za sebou, ale ešte stále je jedla, tak ju pekne ogrilujete, aby získala aj takú karamelovú na sladkú chuť. Zmiešate s mesom, môžete pridať či už cestoviny, rýžu alebo zemiaky, zmiešať a máte hotovú večeru rýchlu alebo aj obed. Vymeň kalórie za kalórie, to znamená teda, že nemusíte sa obmedzovať v stravovaní, nemusíte ísť do nejakého deficitu a jesť iba 1000 kalórií denne. Môžete jesť stále aj 2000 kilokalórií denne. Dôležité je, aby to boli práve tie kilokalórie, ktoré vás zasítia a dodajú vám dostatok živín, čiže namiesto nejakých tých rýchlych jedál, polotovarov alebo takýchto spracovaných potravín, keď to tak nazvem všeobecne, si dáte normálne jedlo, ktoré vás zasíti. Predchádzajte večernému prejedaniu, to je veľmi častý problém alebo taká prekážka, s ktorými sa stretáva veľa ľudí. Celý deň nejedia, lebo veľa práce, veľa stresu, naháňačky a potom prídu domov, keď ten stres opadne a idú zjesť celú chladničku, ako sa hovorí. Tomuto sa dá predchádzať. Akože pokiaľ to je raz za mesiac, takýto deň sa stane tak akože OK. Pokiaľ je to pravidelne, že raz za týždeň, dvakrát za týždeň, tak tam už treba si ako keby nastaviť ten deň tým spôsobom, aby ste tam mali aspoň tú polhodinku na obed.
aby ste mali to, keď viete, že vás taký deň čaká, tak zobrať si to jedlo so sebou, ktoré máte pripravené z víkendu v mrazničke, zamrazené alebo len zmiešané, nachystané. Pripravte si to večer, prichystajte, zoberte si so sebou a nájdite si tých 10-15 minút, aby ste sa najedli aj počas toho dňa. Vedomé jedenie, to je, to je veľmi veľká výzva, možno rovnako ako dostatočná hydratácia. Tam v podstate dôležité je pri jedení sedieť, aspoň 15 minút má na to vyčlenených, odložiť telefón a jesť aj očami. Hej, treba pomaly prežúvať a vychutnávať si jedlo. Hovorí sa, že medzi jednotlivými sústami je dobre odložiť tú vidličku alebo ten príbor a zobrať ju do ruky znova, až keď máte dostatočne prežuté a prehltnuté a potom si naložiť znova. Nehltať to jedno rýchlo za druhým. Ja viem, že sú také dni, ale treba to, možno toto môže byť jedným z tých takých krokov, ktorými postupne začnete, že si aspoň 2-krát do týždňa nájdete čas na takéto pomalé jedlo, hej? Alebo ak to už robíte teraz 2-krát, tak si to zvýšte na 3-krát, 4-krát a hľadajte spôsoby, ako tieto ciele dosiahnuť. Čiže týchto krokov, ako som hovorila na začiatku, to chudnutie, to udržanie zdravej váhy, to je taký súhrn viacerých malých krokov a práve toto pomalé jedenie môže byť jedným z nich. Čiže vždy si tie kroky nastavte z rôznych oblastí. Jedno je práve ten jedálniček, že začnem zaraďovať viacej zdravých jedál alebo takých tých pôvodných potravín, hej, že sú to ovoce, zelenina, obilniny, menej tých spracovaných a polotovarových. Jeden krok by mal byť práve z tej oblasti pohybu. Vystúpim o zastávku skôr, pôjdem peši alebo budem chodiť po schodoch hore-dole peši. A jedno by malo byť práve z takéhoto tohto mentálneho alebo psychologickej oblasti. Začnem pomalšie jesť, uvedomovať si, čo robím, takisto tá sebadisciplína, odmeňovanie. A ďalšie oblasti môžu byť práve ten spánok a že idem spať o 15 minút skôr, postupne si, keď chodívate spávať po 12, pôjdem chodiť o 15 minút skôr alebo o pol hodinu skôr. A takéto malé dosiahnuteľné kroky si proste potrebujete si k tomu sadnúť, nastaviť si, identifikovať si, čo robíte zle, čo všetko teraz z tohto, čo som vám vymenovala, čo vo všetkých tých oblastiach považujete, že robíte za zle a nájsť si svoje vlastné odporúčania, svoje vlastné kroky, čo môžete zmeniť pomaly a postupne. No a udržateľnosť. Udržateľnosť sa veľmi často spája so životným prostredím, alebo aj teda my to v tých skutočne zdravých školách veľmi často používame, ale udržateľnosť je aplikovateľná aj v tejto oblasti a je to teda udržateľnie aj v hmotnosti, hej, hlavne v tomto smere. Lebo po dosiahnutí cieľovej hmotnosti sa mnohí z nás pýtajú, že ako si túto váhu udržať. To sú niektoré teda záznamy, ktoré nám to pomôžu. Tie zmeny sú dlhodobé zmeny životného štýlu, to, čo som vám teraz vymenovala, tie príklady, tak v podstate už keď začnete to robiť po týchto malých krokoch a takéto veci, tak a postupne to budete navyšovať, tak tieto zmeny sa automaticky stanú súčasťou vášho životného štýlu. Pravidelné monitorovanie, tam je teda môžete sa vážiť alebo si merať obvod pásu, aby ste mali prehľad o našej hmotnosti. Ak máte pocit, že to váženie vás bude viac deprimovať ako motivovať, tak sa nevážte. Tak si to sledujte na oblečení. Ale aj na tom oblečení zase zistíte, že keď začnete priberať, tak môžete rýchlo zakročiť a upraviť stravu alebo teda zvýšiť fyzickú aktivitu. A ešte jeden taký krok pre tú udržateľnosť je pokračovanie v zdravom stravovaní a pohybe. Hej? Že budete v tom pokračovať aj naďalej, že si nepoviete a už som tu, kde som chcela byť a teraz môžem sa vrátiť k tomu, čo som jedla predtým. Tak to určite nie, ale ako som spomínala aj pri tom prvom kroku, pri tých dlhodobých zmenách životného štýlu, tým, že tie zmeny začnete robiť postupne, tak sa stanú súčasťou vášho takého toho návyku, tej rutiny, toho životného štýlu, takže bude sa vám potom zase možno ťažko, verím tomu, že ťažko sa vám bude od toho odvykať.
a že sa budete cítiť tak dobre, že to nebudete chcieť zase meniť. Prevencia jojo efektu. Jojo efekt je teda, keď veľmi rýchlo schudneme, či už to je na základe nejakej drastickej diety, alebo nejakých zdravotných problémov, alebo ako nejaký účinok nejakých liekov. Ale veľakrát, z hociakého dôvodu, keď takto rýchlo schudneme, tak potom, keď ten efekt alebo to obdobie pominie, tak sa tá váha vráti rýchlo naspäť. A častokrát sa vráti aj viacej tej hmotnosti alebo viacej toho tuku, ako sme mali predtým. Čiže ako sa mu vyhnúť? Ako som spomínala už hneď na začiatku, dôležité je postupné chudnutie. Je to jedna z najlepších stratégií, v podstate chudnúť pomaly a postupne. Čiže keď chcete mať teraz motiváciu, že schudnúť do plaviek, tak leto 2025 asi už nebude ten správny, tá správna motivácia alebo správny cieľ, že to by bolo práve ten jojo efekt. Ale keď si poviete, že tak ja to dám do toho budúceho roka, alebo na zimu, chcete ísť na zimu do nejakej exotiky, na zimu by bol ešte teraz správny čas, hej, že teraz začať. Um, Lebo pri rýchlom chudnutí naše telo reaguje spomalením metabolizmu. Hej? Zrazu telo sa dostane do šoku, že prečo chudnem, strácam zásoby, môžem zomrieť, môžem vyhľadovieť a spomalí ten metabolizmus. Začne menej energie míňať, aby si tie zásoby tak rýchlo neminul. A toto zvyšuje to práve to riziko toho jojo efektu. Keď chudnete postupne, tak ten organizmus sa nedostáva do šoku, nevníma, že chudne alebo že by hľadovalo a metabolizmus sa práve že aj zrýchluje tým, že športujete. Ďalšie potom teda je to pokračovanie v cvičení, hej, že zameriavate sa na to pravidelné cvičenie, že už sa to stane každodennou rutinou, možno, že už nebudete chodiť do fitka 3-krát týždenne, ale len raz týždenne na to udržanie. A ono vám to bude chýbať, pretože pohyb nás robí šťastnými. Hej? Pohyb vyplavuje endorfíny, hormóny šťastia a síce sa cítime po tom cvičení akože zbytý ako pes možno, alebo zničený a na druhý deň alebo o 2 dní zo začiatku je riadna svalovica, ale vyplavujú sa aj tie hormóny šťastia a zlepšuje nám to náladu. No a to zdravé stravovacie návyky, to je v podstate teda to, o čom som rozprávala po celý čas, nastaviť si ten jedálniček tak, aby ste mali dostatok bielkovín, tukov, sacharidov, čiže vždy nejaké kvalitné mäso, a môže byť kľudne aj červené občas, či už vepšové alebo hovädzie. A k tomu je dôležité mať dostatok zeleniny. Keď máte k tomu dostatok zeleniny, tak nejaká tá knedla k tomu, alebo rýža, alebo zemiaky, či cestoviny až tak nevadia. Tie sú tiež veľmi dôležité ako zdroj energie. No a radosť z toho, bude radosť zo zdravého životného štýlu, ako som spomínala, ten pohyb, ten nás robí šťastnými, vyplavujú sa hormóny šťastia, endorfíny. Ďalšia vec je, čo tuto zatiaľ som ešte nespomínala, ale tým, že budete jesť dostatok vlákniny, čiže ovocia, zeleniny a luštenín, tak budete krmiť aj svoje baktérie v čreve, v tlustom čreve hlavne konkrétne a práve 90% serotonínu, hormónu šťastia sa vytvára v tomto tlustom čreve a vytvárajú nám ho tieto baktérie, ktoré sa krmia týmto touto vlákninou z luštenín a vlákninou zo zeleniny. A keď máme šťastné baktérie, tak sa cítime aj my celý šťastný, lebo však je to súčasť nášho tela. No a na záver by som teda chcela len povedať, že zdravé chudnutie nie je len o tom, ako vyzeráme, ale hlavne o tom, ako sa cítime. Je to cesta k lepšiemu zdraviu, lepšej pohode a kvalitnejšiemu životu. Pamätajme, že každá malá zmena, ktorú urobíme dnes, môže mať veľký vplyv na naše zdravie v budúcnosti. A ja vám prajem veľa úspechov na tejto ceste a pamätajte si, že naozaj to stojí za to. Ďakujem za pozornosť. Evi, my děkujeme tobě. Já mám spoustu otázek, ale dám nejdřív přednost účastníkům. Takže prosím, teď si už můžete zapnout mikrofony. Na tom spodním menu máte váš mikrofon zatím červeně. Když na něho kliknete,
můžete mluvit. A máme tady první dotaz z chatu. Já ti to přetlumočím, Evi, tak zkus na to nějak stručně reagovat. Dočetla jsem se, že maso, ryby, vejce negativně ovlivňují pH krve. Co si o tom myslíte? Nie je to úplne tak. Náš organizmus je veľmi inteligentný a on dokáže tieto pH vyrovnávať vlastnými mechanizmami. A tieto mechanizmy alebo tieto látky na vyrovnávanie pH získava práve sú to soli, či už z ovocia, zeleniny alebo aj nejakých tých obilnín. Takže pokiaľ budete jesť mäso so zeleninou, tak vyrovnávate tým kvázi to pH, ale ono v organizme k tomu nedochádza. Ale keď si chcete byť istá, tak keď si dáte k tomu dostatok zeleniny, tak si vyrovnáte to pH určite. Souhlasím s tím. Naše tělo je tak inteligentní, že musí udržet si rovnováhu pH na určité úrovni a není možné, aby nás z ní vykolejilo každé jídlo. Jaký máš názor na kokosový olej? Kokosový olej zažil taký veľký boom. Teraz už menej. Ja by som ho, akože veľmi sa mu vyrovná aj napríklad sádlo, vepšové sádlo, čo sa týka tých rôznych tých pomerov tukov. Keď už chcete, že v zime by som používala možno skôr tento kokosový olej alebo sádlo, ale v lete radšej prejsť na olivový olej alebo repkový olej. Ono je dôležité mať takú pestrosť vo všetkom a to sa týka tých tukov, čiže radšej mať doma viacej druhov tukov, či už je to ghee, olivový, repkový olej alebo rôzne iné, či už orechové a tie striedať. Ale inak kokosový olej má veľmi dobré také antifungicídne účinky, čiže používa sa aj a môže sa používať aj vnútorne, aj na vonkajšie účely. Na vonkajšie účely používám velmi často, ale také jsem ho jedl asi nějakou chvíli a pak mi zvedl LDL cholesterol, takže a přečetl jsem si nějaké studie, že může zvedat LDL cholesterol, protože je to nasycený tuk. Souhlasíš? Áno, súhlasím. Díky. Možná komentář, spousta lidí tyto strategie a typy zná, ale nemají pevnou vůli, souhlasíme, ale o tom si taky mluvila. A také potraviny pro zdravý životní styl nejsou cenově dostupné. Tak s tím já souhlasit nemůžu. Co ty? Ani ja s tým nesúhlasím, lebo ja som hovorila práve o tých základných potravinách, ovocie, zelenina a mäso, nejaké obilniny alebo zemiaky, rýža a toto je základ toho jedálnička, čiže tam nepotrebujete naozaj veľa lušteniny a nepotrebujete veľa do toho investovať. Žiadne potraviny většinou bývají velice drahé. Děkuji, s tím souhlasím. Jsou vaše doporučení a pokyny vhodné i pro ženy v přechodu po 50? Áno, určite. Tam je dôležité po 50 už u tých žien aj mať dostatok tých tukov, práve tých zdravých tukov, práve kvôli tým hormónom, tej dostatočnej takej tvorbe toho chýbajúceho estrogénu a ďalších hormónov. Dobrý den, zaznělo, že serotonin, který se tvoří ve střevě, je ten samý, co ovlivňuje náladu. Mám ale dojem, že tento typ serotoninu se tvoří v mozku. Jak to tedy prosím je? No, ja som mala informáciu, že teda aj v čreve to je, ale nejdem, takže to by som si musela doštudovať, nechcem sa do toho púšťať. Já mám, protože téma, které mě hodně zajímá, tak píše Hana Žáčková, dávám vám, paní Hano, částečně za pravdu, nicméně i ten serotonin, který se tvoří ve střevech, je důležitý. Možná, že ne tak důležitý pro náladu nebo psychickou pohodu jako ten z mozku, ale přesto je důležitý. Děkuji za otázky. Ještě někdo, prosím, zapněte si mikrofon, klidně se ptejte, využijte možnost. Evi, než se někdo odhodlá, tak já se tě zeptám. Ty jsi mluvila o spánku a jeho důležitosti. Naprosto souhlasím. Co si myslíš o časování jídla před spánkem?
Tam stále platí to, ako to, čo sa hovorí už roky, že zhruba tie 3-4 hodiny pred spánkom by sme nemali jesť. Zaťažuje to ten organizmus. A veľakrát u ľudí, ktorí sa v noci budia, to môže práve byť aj kvôli tomu, že majú nedostatočne vyskladané to jedlo, hej, že hovorí, kedy si sa, alebo malým deťom sa hovorí, daj mu kašu prespiť celú noc, ono to úplne tak nie je, práve že na večeru by malo byť, možno práve pri tých ľuďoch, čo sa často budia, skôr vysokobielkovinové jedlo. Že, Vysokobielkovinové jídlo, ale 3 až 4 hodiny před hodinou, kdy jdeme spát. áno, nejaký kotíč alebo tvároch a môžu kľudne k Mhm. tomu vyšne kvôli melatonínu, aj keď toho tam je málo, ale aspoň niečo. Mhm. Takže takéto nejaká pochučka to môže byť aj. Dobře. A ty jsi hodně mluvila o udržování váhy. Pokud by někdo uvažoval o snižování váhy, platí, že musí docházet k nějaké kalorické restrikci. To znamená, že množství vydané energie musí být větší než množství příjmů. Platí to. Ono, ja som toto len tak okrajovo spomenula, to chudnutie, pretože ono to veľmi záleží presne od toho veku, že v akom období sa žena, či je to žena alebo muž, či je to žena v perimenopauze, menopauze alebo teda ešte v mladšom veku, koľko tej váhy potrebuje schudnúť. Ale určite je vždy dobré a dôležité obmedziť ten kalorický príjem. Okolko, že či to bude z 2500 na 1600 alebo na 1200, to záleží, a z akej váhy sa vychádza. Mhm, mhm, souhlasím, dobře. Já ještě k té, kdo se ptal na tu menopauzu, tam velkou roli hrají hormony, že vy, a ta Áno. váha je Tam dost tu váhu si udržet. Hej, ešte doplním tú odpoveď, že na tú menopauzu, že čo sa pýtali, že či by boli moje odporúčania rovnaké, zhruba rovnaké. Akože tam skôr ide o to, že v tej menopauze možno by bol nižší príjem, ten nižší pomer sacharidov, alebo teda vyšší pomer sacharidov, nižší pomer tukov. Hej, Mhm. ale akože základné odporúčania by boli tie isté, len pri skladbe jedálničku, že keď sa robí jedálniček priamo na mieru a nastavujú sa tam koľko gramov tukov, koľko gramov bielkovín, tak tam by bol jediný rozdiel. Má prosím někdo ještě dotaz? Nestyďte se, Dobrý den, já zapněte bych si se ráda mikrofon. zeptala. Dobrý den, slyšíte mě? Já vás Áno. slyším, dejte Já vás zdravím. Mám takový dotaz ohledně složení jídelníčku v závislosti na člověku, který se léčí s atopickým ekzemem, který už je chronický, nemá žádnou alergii, má prostě jenom tu citlivost toho, prostě má citlivost kůže a problémy s tím atopickým ekzemem. Takže které potraviny byste jako třeba úplně vyřadila, protože je to člověk, který jí všechno, a které naopak byste podpořila, aby jedl nebo zvýšil jejich dávkování, jak bych to takhle řekla. Děkuju. Ďakujem za otázku. Ja by som určite vyradila, akože nie dlhodobo, ale aspoň na ten mesiac, možno 3 mesiace na odsledovanie uh, mlieko, mliečne výrobky a možno aj lepek. Hej, že toto sú práve látky, ktoré bývajú najviac také prozápalové a spôsobujú dráždenie tej sliznice. Pri tom exéme, tam už potom sa to aj tak nabaluje, ako keby, čo sa týka tých odporúčaní, že je dôležité tam zistiť, či tam sa nejedná o taký ten syndrom deravého čreva, a či tam netreba zaliečiť tú sliznicu, takisto cez ten mikrobióm tam treba podporiť tú tvorbu tých probiotických kultúr špecifických. Takže toto, ale čo sa týka tej strávy, tak určite by som na určitú dobu vyradila mlieko, mliečne výrobky, lepek a zaradila veľa skôr tých potravín bohaté na omega-3 mastné kyseliny, či už je to vlašský orech, alebo hlavne teda možno v tomto prípade možno už skôr omega-3 ako doplnok, že nie len úplne cez stravu, lebo tie dávky tam nedosiahnete také, ale no, rozmýšľam, že či aj ešte aké špecifické potraviny by tam boli, ale hlavne tie omega-3 mi napadajú, no. Tam sa, ja viem, že teda ste spomínali, že alergie nemá žiadne, ale potom sa už aj ide po tých intoleranciách, hej, že sa, keď alergie nie sú problém, tak skúsiť si spraviť test na intolerancie, aj keď to je také
skôr také sprievodné. Sprievodný test nie je úplne validovaný, tak môže to pomôcť vylúčiť aspoň na čas nejaké tie potraviny, ktoré môžu spôsobovať to dráždenie. Test na potravinové intolerance. Áno. Tie alergie to sú IgE, merajú sa IgEčka a intolerancie sú IgG. A robia to už akože aj bežné laboratória, také súkromné. Stačí takto odpověď? A moc děkuji, jenom se zeptám, takže doporučujete třeba i užívat nějaké jako laktobacily, jakoby doplněk stravy? Áno, ale tam tu sú špecifické kultúry, ktoré sú práve pri exéme, ktorých je teda pri exéme málo tej mikrobiome a tam sú, viem, že jeden je Bifidofilus, ale neviem si presne spomenúť, že ktorá kultúra, ale skúste si, keď si možno aspoň možno vygooglite, že probiotické kultúry pri exéme. Tak a nemusia to byť vždy acidofilné baktérie. Skôr bifida sú potrebnejšie. A Dobře, děkuji. dá se dokonce udělat i test na mikrobiom. Áno, Ten vám řekne, které látky nebo mikrobiální kultury vám nebo vašemu dítěti chybí. A ty doplňovat. Nebrat doplňky jenom tak, ale na základě nějakých laboratorních testů. alebo ešte čo je navyše, že spravia aj analýzu a podľa toho, čo vám chýba, vám už tá spoločnosť rovno namieša tie probiotika. Personalizované probiotika sa to volá a, a namiešajú vám presne podľa toho, čo vám chýba. Alebo Dobře, teda tej osobe. děkuji za odpověď. A Milena se ptá, jaký máš názor na očistu těla prostřednictvím pústu nebo přerušovaného pústu. Ja toho nie som moc fanúšikom. Pokiaľ to je možno ešte jeden deň, tak OK, pokiaľ by to bola voda. Lebo tam potom, keď je tá očista, či už jeden deň, alebo 3 dní, alebo pravidelne, tak tam konzumujete šťavu. A sú to litre šťavy, keď by ste mali zjesť toľko ovocia a zeleniny, tak toľko za ten deň nezjete. A niektorým ľuďom niektorí to ľudia možno berú ako pozitívny znak, že ich preženie, že to prečistí. Ono to práve, že ale nie je úplne vždy dobré, že takéto vysoké množstvo vlákniny a hlavne tej fruktózy koncentrovanej v tej šťave, že sa takto konzumuje. Takže ja som radšej zástancom, nech sa ľudia naučia zdravo jesť a skladať si ten jedálniček. A ešte doplním, to bola ešte predtým taká otázka, že veľa tohto, áno, veľa vecí, ktoré som tu, všetko, čo som tu spomenula, viete. A ja viem, že to je ťažké dodržiavať, aj čo poznám to možno niektoré veci z vlastnej skúsenosti, ale dôležité je práve, keď si spravíte plán a nastavíte si tie malé kroky, hej, že začnete s tým, čo je pre vás dosiahnuteľné. Díky, Evi. Já nevidím další dotaz v chatu. Pokud máte nějaký dotaz, ptejte se prosím nahlas. Evi, já se zeptám teda já. Také jsem si přečetl, že ty si hodně mluvila o zvýšení cukru v krvi po jídle, po příjmu sacharidů. Pokud po jídle uděláš nějaký pohyb, jdeš na krátkou procházku, že se ta hladina cukru nevyskočí tolik, ale že je vyrovnanější. Je to tak? Áno, pretože tie bunky potrebujú ten cukor, tým pádom v podstate je hneď využitý, hej? Že neostáva v tej krvi alebo teda neukladá sa vo forme toho tuku. Takže doporučujeme po snídani do školy pěšky a po obědě si dát krátkou procházku s dětmi. Áno, určite. Ale keď máte dostatok vlákniny alebo aj dostatok tých správnych tukov v jedle, tak oni spomalujú. Ako taký malý tip, čo môžem ešte dať, že keď si chcete dať, však sa hovorí, že na svačinu ovocie alebo zeleninu, tak je dobré si to dávať s nejakým troškou tuku, alebo aj keď si robívate tieto šťavy, tak určite by tam mala ísť, keď si to dáte ako smoothie na tú svačinu párkrát za týždeň, tak je to OK. A keď si do toho dáte pár kvapiek oleja, tak vlastne tam ten nával tej fruktózy nie je až taký veľký, ide to pomalšie, ten tuk to spomaluje. Takže aj v tomto smere hrajú tie tuky dôležitú úlohu. Super.
A A veľmi taky, často, prepáč, ešte napadlo mi jedna vec, že k tomu ovociu, že deťom veľakrát dávame na desiatu iba čisté ovocie, hej, a keď sú malé, nakrájame, tak je dobré to pokvapkať a to je práve ten MCT olej, je to z kokosového tuku, z kokosového oleja výťažok a on v podstate je taký tá zdravšia forma, ako keby som to tak zjednodušene povedala, toho kokosového oleja a on sa aj inak metabolizuje, aj je takým zdrojom energie, takže možno aj toto je jedna z foriem. Ako netreba to preháňať aj s týmto MCT olejom, ale takto na takú tú desiatu pridať k niečomu je fajn. ovoce určitě ve své původní podobě, nikoliv jako džus, Áno. protože nemá vlákninu a velký zdroj sacharidu. A co olivový olej? Předpokládám, že to je číslo 1 v olejích. Áno, číslo 1, veľmi podobný aj repkový olej. Ja viem, že repkový olej je taký kontroverzný, že niektorí sú veľkí zástancovia, niektorí sú veľmi proti. A ja si myslím, že aj repkový olej má svoju úlohu v našom jedálničku, svoje miesto. Je tam ten správny pomer tých omega-3 a omega-6 mastných kyselín, ale olivový olej je samozrejme topka. Ideálne teda z Virgin Mhm. a teraz Panenský. panensky, ďakujem. A v tej tmavej fľaši teda, aby nebol zoxidovaný. Panenský a z prvního lisování. A niekedy, ale práve ten olivový olej má takú zvláštnu chuť, že preto odporúčam aj ten repkový, že napríklad olivový sa nedá využiť v koláčoch. Hej? Keď chceš piecť a keď tam dáš olivový, tak trochu ti to zafarbí aj do zelená a niektorí ľudia tam stále cítia tú príchuť tých olív, alebo takú tú horkosť. Takže repkový je v tomto taký univerzálnejší, keď chcete používať. Že namiesto masla alebo a tuk asi sadlo asi nikto nepoužíva do koláčov. Při nákupu olivového oleje dávejte pozor, abyste nekupovali v supermarketu to nejlevnější, protože ta kvalita toho oleje nemusí být úplně dobrá. Mhm. A Evi, já tady nevidím žádné další dotazy, takže jsme asi vyčerpali. Teraz sa jeden objavil, Aha. že A může strava snížit zvýšený cholesterol? No to si pište. to určite áno. Určite áno a dokáže to aj za mesiac. Takže niekedy sa to... Mala som viacero takýchto klientov, dohodli sme sa na 3 mesiacoch, že budú dodržiavať nejaké zásady a už po mesiaci písali, že sa im znížil cholesterol. A ich lekári boli šokovaní, že ako to tak zvládli bez liekov. Hlavně snížit stužené tuky. Áno, stúžené tuky, áno. A akože, ale tie stúžené, napríklad to sádlo, hovorím, nie je úplne až také zlé. Toto sú také aj tie naše pôvodné potraviny a v zime, keď je obdobie zabíjačiek alebo tak, že je teda kvázi taká sezóna toho, stále je toto lokálne a sezónne, takže prečo nie? A ešte tu otázka na slnečnicový olej, ten má vysoký pomer omega-6 mastných kyselín, čo sú také tie zápalové, prozápalové mastné kyseliny, aj tie potrebujeme v strave, ale v našej strave je ich práve že nadbytok, že tam by mal byť pomer omega-3, omega-6 a táto naša západná ten stravovací štýl vo veľkej miere presahuje omega-6 mastných kyselín, ako by malo byť. Takže Čím slnečnicu je to. vysoce zpracovaných potravin jíme, tím více můžeme jíst slunečnicový olej, potažmo omega-6 mastné kyseliny, které jsou v tom přírodním stavu. No, děkujeme moc za všechny dotazy. Pokud nemáte žádné, tak já... Já jestli ještě můžu jenom poslední takový maličký dotaz Přejte si. ohledně pití kávy. Jestli doporučujete kávu jako zdravou potravinu a jestli je káva lepší s mlékem nebo bez mléka ohledně stravování. Děkuju. Káva je nápoj, to není potravina. Ale kľudne káva, keď je to prepôžito káva a kvalitná káva, tak odporúčam kávu. Netreba sa vzdávať kávy, ona ako keby podporuje ten metabolizmus, čiže keď chceme chudnúť, ako predávajú sa špeciálne kávy na chudnutie, to je akože skôr reklamný ťah, ale pitie kávy pomáha, zrýchluje ten metabolizmus. Káva s mliekom alebo bez, to sú také väčšie diskusie. Sama osobne
nie som zastanca, že to musí byť vyslovene káva bez cukru a bez mlieka môže, keď máte jednu kávu s mliekom, kde je tam trošku mlieka, nie je to cappuccino alebo latte, tak OK, prečo nie? Ja som taký tolerantný človek. Neviem, čo mi na to povie Tom. Eva je tolerantní, já proti kávě nic nemám, i když ji nepiju, ale káva určitě, myslím, nebo z toho, co jsem četl, má jako pozitivní vliv na zdraví, jenom si dávat pozor na její vliv na kofeínu, na spánek. Áno, po obede. A na kávu s mliekom ty čo hovoríš? Klidně si dejte kávu s mlíkem, jak chcete. To je na vás. To je Sú horšie veci, alebo teda sú iné veci, mnohem ktoré... horší věci než káva s mlékem. Hej. Ale raději dopoledne, abyste neovlivňovali svůj spánek, protože kofeín se odbourává velmi pomalu, 24 hodin, myslím, že? Áno. Ale na obranu, alebo taká zaujímavosť na obranu kávy, alebo teda na jej podporu, že ako mám túto informáciu z podcastu kávičkárov nejakých, ale že káva bola artikel Ázie a Blízkej Ázie a v podstate oni si to tam dosť strážili, ale však ich civilizácia bola aj v tom čase oproti našej vyspelá a oveľa viacej. A keď sa podarilo nejakým ľuďom z Holandska prepašovať kávu a dostala sa do Európy a začala sa tu vo väčšom množstve piť, tak následne potom vypukla aj priemyselná revolúcia. Čiže tá káva podporuje aj to myslenie a takú tú sústredenosť a všetko. Je to energii budič, nebo jak se tomu... No, ale aj takú tú sústredenosť, aj to, že dlhšie vydržíte, takže aj... Ja kávu nepijem, dala som si ju pred skúškou a skúšku som napísala ako prvá a aj som prešla, takže nepripisujem to iba tej káve, ale mala na tom veľký, akože môžem povedať, na takejto malej štúdii, takže má pozitívne účinky. Evi, moc krát děkuji. Děkuji za tvůj příspěvek, za tvoji prezentaci, za tvůj čas. Děkuji všem vám, že jste se dneska zúčastnili, že jste poslouchali a ptali se. Doufám, že to pro vás bylo přínosné. Držíme vám sebou palce, abyste měli tu nejlepší váhu, jakou si přejete, a těšíme se opět na viděnou a naslyšenou u dalších vzdělávacích webinářů programu Skutečně zdravá škola. Krásné odpoledne všem. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem Tom za pozvanie a ďakujem za takú hojnú účasť a otázky.